som nečakal, že sa toto stane. Ale áno. Oficiálne spúšťam konečne Minecraft. A okej. Moc som ho na tomto počítači nehral. Skôr som vždy hral Fortnite. A mám tu dosť FPS dropy na to, že toto... Tak. Kámo, tu jaké máme FPS-ka slabé. Na Fortnite mám viacej, si volá to čo povedať. Teraz padne. Počkaj, toto nie je Fortnite. Dobre, už nebudem sa hrať, keby toto bol Fortnite. Ja už tláčam CTRL, keď chcem shiftovať. A preto sa to reálne volá, že neshiftuj. To je shiftovanie. A ja tak tlačam CTRL, ale to je sprint. Sprint, go away. Razor, Sigma, get. OK. Strom. Nice. Som to kečol. Dúfam. Je OK. Wow, to neviem, že pridali. To si nepamätám, že podali listy a mi sa to moc úplne nepáči. Ja keď som začínal Minecraft, tak bola tuším verzia 1.20. Hovno. 1.12 tuším, keď som začínal tak poriadne s Minecraftom. To bola asi najlepšia hra Minecraftu. Všetci hrali Minecraft. Teraz už o tom ani nepočujem pomaly. Tak počujem kvôli tomu filmu, ale inak absolútne. Ináč, ja som správny Minecrafťák, ja som asi z mojej rodiny najviac OG Minecrafťák. Neboj si to povedať, ja keď som najmladší z chlapcov. Skoro. Predbehol ma kam bratranec. Hajzel. No nevadí, ale to je dobré, vlastne musím byť najmladší. Ale ja som sa k tomu dostal ako prvý, ako bratranec samozrejme starší už ako ja už tak vedel, čo je Minecraft, ale ne, ja som to mal na počítač, hráme, kto to mal skorej, ja som to mal skorej. On hovorí, že on to mal skorej, ja si pamätám, on ako mne prišiel, ja som to mal skorej. Ja som to potom som dostal Xbox, kámo, to som jaký šťastný. Som dostal rovno ako celá rodina. Ste boli, viete, aké šťastný som bol. Ale on zadu prišiel ten bratranec. Ideme hrať Minecraft! Ja som samozrejme vtedy vždy musel hrať kreatív, ale on chcel survival, tak sme ako hrali aj survival, my dvaja, ale ešte potom aj s mojim ďalším súrodencom, tak som hral, sme aj ešte s tým bratrancom, seba bratranec, no tak s ním som hrával na tom mojom Xboxíku, tak sme mali nové kreatív svet a tam sme si stavali také domčeky a proste celkovo sme si tam stavali vecičky, čo je docela dobré. Bola to strašná zábava, počkajte, vlastne niečo naštudujem. Bola to strašná zábava a potom sa stalo to, že ja som mal vlastne to na Game Passe, áno. Game Pass už mi skončil. Pádom sa neviem dostať na Minecraft. Aj keď je to ten istý účet, čo mám na tomto, nejde mi to. To je, ja neviem prečo, ale proste mi to nejde. Dobre, dáme tak správny Minecrafťák. Máme to preplavené, to nie je Fortnite, ty vole. Ja furt tu mám jak settingy, si myslím, že sú jak vo Fortnite, ale to úplne niečo iné. Naopak. Sprint a shift. No. Iváč ľudia, teraz nebudú vychádzať videa moc, lebo samozrejme všetci vieme, že Veľká noc. A ja by som vám chcel všetkým popriať krásne a veselé Vianoce. Veľkú noc. Proste som zvyknutý Vianoce hovoriť, neprajem väčšinou dobrú veľkú noc, to také divné. A proste prajem vám to, aby ste prežili s rodinou, jak Vianoce, ale toto je ešte lepšie Veľká noc, aby ste pekne vyšibali, pekné baby a baby, keď to máte nejaký zvyk, tak asi kľudne chalanov, I guess. Ale to nepodporujem, ja to absolútne nepodporujem, ja podporujem, že chlapci majú vyšibať baby. Áno, môžeme sa zhodnúť, že ten pocit, aj chlapci už to my u nás poznáme, je to zlý pocit. Takže protestujem. Tento rok sa my chystáme, ale vyšíbať baby, ale o tom oni nevedia, takže kurva, jedna mňa to nikto nepočul, to sa vystrihne, čo som povedal. Jedna ma odberá, tak to asi bude problém, no. OK, ľudia, máme tu, čo to je? To ani neviem, že pridali. To čo je, to je bobor? To je bober? Come
čo je? To čo bolo, ty vole? To bolo nejak úplne živočích. Dobre, ja myslím, že na čase si to zase premeniť. A dokiaľ si už pravi ten crafting table. No ty vole, už tu stojím jak debil. Nice. Kamo, ja to nič nevidím. Teraz budem točiť asi Minecraft viacej, lebo Fortnite ma už nebaví. Áno, je to nuda už. Ale budem kupovať si skiny, ale nebudem to hrávať. To je moja logika. Budem brať skiny, ale nebudem to hrávať. Dobre, 8 kameňa máme. Íha, to je problém. Zjavne. Ešte ja idem radšej ťažiť tam hore, lebo tu máme to lepšie. OK. Ľudia, ale čo skoro vyjde ďalšie Fortnite video, len teraz na to absolútne nemá chuť. Pravdepodobne po Veľkej noci. Uvidíme. Lebo ľudia hľadám si strihača, ktorý by dobrovoľníka, ktorý by to robil zadarmo. Občas nejakú odmenu by dostal. Promo bude vždy, ale proste nemám úprimne na to peniaze si dovoliť strihača, ale nebaví ma strihať, takže kto tu je, kto by to robil za mňa, není problém. Určite sa niekto nájde. Si sranda, nikto sa nenájde, ale však môžete. Zatiaľ si to musím strihať sám, ale verím, že príde čas, kedy budem mať milión odberať. Dobre, trošku preháňam. Kľudne mi bude stačiť, keď ideme aspoň tých 100, lebo už ma to fakt štve. Sme v polke, ľudia, v presnej polke. Samozrejme, ako... Kamo, odkedy sú tu tie nové textúry? Vyzerá to hrozne úprimne. Hrozne. Ja budem sa hrávať iba už staré verzie odteraz. Nebudem hrávať tieto nové šunty. To je fakt úplne doslova šunt. Toto je šunt! Slepačíčokej. Čo to prasa, alebo čo to je? Toto padá vždy z prasaťa, tak... Neviem. Ešte, toto je... Kde si ty? Kde si? Haha, a teba nečaká žiadny iný osud. Haha. Ľudia, chcel by som si tu hlavne skôr ako prvé, ísť do dolov a spraviť si domček. Trošku sa tu zabývať, uvedomiť si, jak to tu je. Toto je šalkry, alebo to vyzerá jak šalkry. Hej, ale to koľko je tu creeperov? Tak to je debil. Yes, čo to je? To je zbytočný živočík, ktorý ti nedáva! Ja som skoro... OK, tam nejdem. Ja som skoro infarkt chytil z neho. OK, dobre. Nie, ja si postavím dom a to bude pre mňa asi všetko. Také kratšie, ale toto bude vychádzať Minecraft skôr na extra kanál. A môžete si povedať, ktorí všimli, zmenil som si nick. Aj celkovo nick vo Fortnite, aj meno. Už nejsom tak, jak som sa volal. Už nejsom Nianja. Ako, bude vedľajší kanál, ktorý bude Nianja, proste Nianja reakcia, ale nebude už priamo hlavne Nianja. Nianja mi prišlo, lebo sa ťažko vyslovovalo a Galix mi prišlo perfektné, lebo ľahko sa to vyslovuje, nikto to nebude Jelix, no je Galix. A hlavne chcel som niečo také, čo má 5 písmen. No 5 písmen, alebo proste nemoc. To Ninja bolo zbytočne dlhé, všetci tomu hovorili aj tak Ninja a som si pripadal jak Ninja. Potom som si chcel povedať, že už budem Ninja s tvrdým I, ale to by bolo také blbé, lebo aj tak mi budú hovoriť musieť Ninja. A to je fakt blbý pocit. Kamo, tu je presne to, čo potrebujem. Biela ovečka. 3 biele ovečky, to sú 3 vlny. A ty si už máš šedá. A to mi nejak nevychádza. Tak ty pôjdeš ako posledná od teba, určite nemám rád. Fú, lebo si tak malička. Dúfam, že nepadá, to nemám rád. Bung, tung, šahúr. Ja som iba taký, že šung, tung, šahúr. To je perfektné. Ja som tung, šahúr. Koľko je tu tých vajec? Vajíčok som chcel povedať. YouTube nedávame $. Ako mňa
actually teraz asi jedno, či dostanem $1. Ok, ľudia, potrebujeme tu 1000 odberateľov, áno? Potrebujeme, aby sme mohli mať sac. Áno, YouTube to zmenil na 1000. Zo 100 či 50, či koľko to bolo, to zmenili tuším na 1000. Nie som si istý, ja som to tak vždy mal. Mne sa vždy ukazovalo, že od 50, neviem, či to zmenili. Ale verím si, že od 1000 to nikdy nebolo pri mne. 1, 2, 3. Jo, to sedí. Nostalgia hits hard, brother. Spomínam, keď som bol taký malý a som si také domčeky staval, to bolo také pekné domčeky, to boli také tie basic domčeky, najviac basic. Toto bude menší problém, bo už to bude vyzerať ten dom blbo. To je jedno. Spravíme ten dom teraz nejak úplne blbo a potom to dostávam, len nech mám niečo. Nech máme nejaké také ten dom, lebo už je noc a chcem niečo mať. Spravíme si strechu. Niečo zatiaľ máme. Zo všetkoho spravím okná. Tak. Jasné, ty budeš okno. Počkaj, vlastne mám posteľ. Takže ešte ten dom opravíme a potom až budeme končiť. No dobre. Ok, máme posteľ. Poď, pols. Kam ak mi to dá, že Near Monster, tak ja sa doserem. Toto vždy musím ja písať, neviem prečo. Čakám, už odkedy som začal s touto hrou, čakám, že mi odpíše Herobrine. Herobrine odpísal. Tung sahur. Či keď je Herobrine iba pretajný tung sahur. Alebo naopak. Tung sahur je iba prerobený Herobrine. Fakty na zamyslenie. Vedeli si o tom, že si videli zler? Sigma boj. Jej, som je domček. Jej, that's what she said. Haha. No, domček, stromček. Haha. Domček, stromček. Skibidi zvonček. Haha! Domček, stromček, skibidi zvonček. OK. Napíšte do komentáru. Domček, stromček, skibidi zvonček, tak si s ním zahrám. Dám mu promo. Áno, aby sa mi zlepšil algoritmus a ešte vám to aj pomôže. Môžete so mnou zahrať, máte aj promo. Free promo. A to chceš. No, kde to máme opraviť? Tuto musíme zopraviť. Áno. Poď. Tak. Krása. Dobre, teraz spravíme si dvere. Áno, takto sa robia dvere. A dám sa dvere. Ešte okna. A to už bude ďalšia asi epizóda. Ne, dobre, spravíme to. Teraz... nie som spravil dve. Nevadí, tak budem mať dve. Je tu ešte takú hornú. Tung, sahur. Takže dáme tu podpáliť drevom, I guess. A dáme tam písek. Máš zadu. Teď vyzerám jak nejaké malé decko. To vyzerá jak businessman. To je malé decko s kravatou od mamky. Businessman. Malé decko s kravatou od mamky. Businessman. Ja boj. Už máme 3 sklá, takže 1. Stačí. 1, 2, 3. Ok, tuto ešte treba trošku opraviť. Idem nápad. Tratíme svetlo, ale nevadí. Budem mať ešte lepší nápad. Taký dobrý nápad, guys. Že tu dáme tie pece. Toto celý, čo sa vám snaží všetkým povedať, že tie pece pôjdu aj tak sem. A máme svetlo, bráško. Ok, ľudia, to bylo pre naše video všetko. Nezabudnite like a odberať. Čau.